Pochválený bude Ježiš Kristus. Niektorí z vás ma poznáte, niektorí možno nie. Som farárom zo Žakoviec. Starám sa tam, mám tam špeciálnu pastoráciu s mojimi spolubratmi, spolusestrami, spolupracovníkmi. Staráme sa cca plus minus kolo 300 ľudí. Na Vianoce bolo 310 porcií, to znamená, to sa tak pohybuje. Dačo zomre, dačo odíde, dačo vezmu na služobku do basy, dačo pustia zo služobky, to tak plus minus. Kolo 300 ľudí. Veľa šľachetných ľudí nás podporilo. Na začiatku si pamätám, došiel som na faru a mi hovoria, farár, dostali sme gumy. Jaké gumy? Na autobus. Čože? Nové gumy na autobus. Vážne? Hej. 6 plus 1 do rezervy. Nové gumy na autobus? Hej. Dobre, dokúpime autobus. Hej. No a kúpili sme takú starú RTOčku, ešte poznáte starší, také ako Uhorka. Tak zobral som a s tým autobusom sa urobilo veľmi veľa dobra. Ešte sme chodili deti z detských domovov, z polepšovne, z rómskych osad, z rozvratených rodín. No a pamätám si, raz sme šli s deťmi z rozvratených rodín. Tých, ako som mal na muške, vždycky od samého začiatku. Z rozbitých rodín. To sú chuďáta, deti pozraňované, nezažili otca, matku. A tak my podľa vzoru tej rodiny klasickej sa pýtajú, čo je klasická rodina. Tam, kde je otec hlava a matka srdce. Tak, to je klasická rodina. Keďže sme to zažili doma, v blízkej rodine, vzdialenejšej rodine, nie vždycky bezchybne, lebo boli aj chyby, aj v rodinách a tak ďalej, ale videli sme tú klasickú rodinu. Zobral som ten autobus, mal som vodičák. Na tom RTOčku si pamätám, jak sme šli zo Žakoviec, kto to tam pozná, trošku Abrahamovce a deti, nabitý autobus, nabitý, ale nebol taký 100%. On okrem iného, tie brzdy boli neveľmi dobré. Ručná nefungovala vôbec, no a tá nožná bola taká, kompresor bol dobrý, ale ono, keď som pribrzdil, príliš mi ten brzdič, ten ventil, príliš mi púšťal. Ja som vedel, že nemôžem dlho nohu na pedáli, lebo vyletí pod jednu atmosféru a pod jednu atmosféru som vedel, že už mi autobus nebrzdí. Čiže som kontroloval tie budíky, 6 atmosfér by malo byť, ja som mal 7, čiže to bolo trošku tak viac, som to stále kontroloval. A ideme z Abrahamovec, veľký kopec dolu, taký velikánsky kopec a deti spievajú, čakajú ťa na strahy, toto sveta, ťap, ťap. Hej, ja som s nimi, autobus v rytme išiel, čakajú ťa na strahy a naraz ja si myslím pre pána Jana, tu je ten Janovský kopec, dolu, tam Čenčice, to idem rýchlo. Ja som sa tak rozpepril a teraz myslím, do keľu, to je nedobre. Som vyletel spoza toho kríža, prežehnal som sa, si myslím, to je nedobre. Čo teraz? No, aby ešte motorovkou som zabrzdil, rýchlo som chcel preradiť a v tej veľkej rýchlosti, to bola blbosť, čakajú ťa na strahy a stále v tom rytme a s tou pakou si myslím, bože môj, keď neznížim tú rýchlosť, keď idem dolu, tak to bude nedobré. No, jak som chcel prehodiť medzi plyn, chytnem a paka mi zostala v ruke. Viete si predstaviť, to, čo som ja vtedy pocitoval, nikto v autobuse nevedel. Zalial ma studený pot a my s tým autobusom dolu sme začali. Teraz ručná brzda si myslím, či ju náhodou takto neopravil. Nie, neopravil, dokiaľ nič. Tak brzdil som všetkým očami, hej, to bolo tak najviac, čo som brzdil, maličkou s tou nožnou brzdou, hej, a najviac tým si myslím dôvere v Boha. Bože, daj na zastav. A tie deti spievali, čakajú ťa na strahy, si myslím, dobre, trefne to ide. A teraz, ako si myslím, Bože, Duchu Svätý, pomôž mi tak prihamovať. No a teraz som brzdil, vedel som, že ten kopec je veľmi veľký a že keď ja stlačím nohu na brzdu, prehrejú sa mi brzdy na tom kopci a nemám šancu. Čo teraz? Len nejak zabrzdiť. Bože, pomôž mi, Duchu Svätý, ako zabrzdiť. Taký strpnutý celý. Nikto nič netušil, oni si spievali. Ako si som pribrzdil pri Čenčiciach, naľavo sú Čenčice, taký čenčický kopec. A keď som stlačil tú nohu na tú brzdu, hovoril som, keď som ju držal, normálne auto, keď stlačí, tak neklesá ten tlak. Lenže to nebolo normálne však. To znamená, že ja som pozeral zo sedmičky, mi išlo 6,5, 6, 5,5, 5, 4. Ja som nič, som ešte mal kusku vzduchu, otvoril som, hovorím, von! A oni teraz počul, von! Bola tam pani Irenka, perfektná žena, katechetka,
Hej. Ona len pozerala na mňa, badala farár, kázal von, tak von. Čo ešte sa stalo? Naraz lejak a pretrž mračen. A teraz tie deti nechápali, prečo von, keď je burka. Kričal som, von, von. A teraz všetko to vychádzalo vonku, tá pani Irenka to zorganizovala, boli bohoslovci, našťastie. Iba som kričal, tuto ohradke, kúkaj, tu je kľúč, zober zo zadu kufra, tam sú klíny, šikovne, spredu mi založ, čo? Lebo autobus utečie, ja nemám veľa času, šikovne. Nerozumeli, čo hovorím, ale ešte nedá sa otvoriť, rýchlo to otvorte, aj keď na silu. To boli sekundy. To boli sekundy, ja som pozrel, jak mi klesá pomaličky. Ku jednotke sa to blížilo, ku jednotke. Nič iné už by nás nezadržalo tým kopcu. No a pani Irenka bola zlatá, dala tam deky, či čo to už pozbierali a všetko. A ona, tie dievčatá staršie, dospelé, pomáhali organizovať. Chlapci, bohoslovci boli perfektní, pozreli ešte z boku, že či auta nejdú, pušťali to však. No a založili tie klíny, ja som si vydýchol, autobus neucekol, 9-10 tón, keď plus, ja viem koľko, 6 tón tých detí, alebo tých dospelých ešte kolo ďalších, čiže to takto naklonený, to bolo nedobre. No ale najväčšia švanda začala tam daktori si spievať z tých dospelých pomocniček. Nech slnko svieti, kde si ty, pretrž mračen, a nech slnko svieti, kde si ty. A už potom vychádzali vonku. No a nejako si sa podarilo ten autobus udržať a prišiel Ujo Soska, myslím, že to bol, tam nám opravil tú paku. A až vtedy potom som im dovysvetľoval, že čo to vlastne, v akom ohrození sme boli. Poviem, ten prototyp rodiny, hej, v tom autobuse, to tak bolo. To tak bolo. Bol som otec, ktorý som vedel o celom autobuse. Mal som na starosti tú celú moju duchovnú rodinu. Našťastie tam bola matka, tá pani Irenka, ktorá si nedala píšne feministicky vysvetliť, nech je vysvetlím štvortaktný motor. Nasávanie, stlačovanie, výbuch, výfuk. No to keby som jej to všetko povysvetloval, tak jednoducho zletíme. Ona verila, dôverovala otcovi, ktorému duchovnému otcovi. Verila, dôverovala, chytila tie dievčatá, dospelé hneď, bohoslovci mne dôverovali okolo mňa, kolo autobusu, oni kolo detí. Vidíte, takto funguje normálne. Pýtajú sa, čo je klasická rodina? Presne toto. Otec má ten volant, celý autobus vedie, šoferuje, má zodpovednosť. Nemusí vysvetliť tej manželke, ona nemusí všetko pochopiť, čo on vie a ona zase on nemusí vedieť, čo ona. Ale je veľmi dôležité, aby si dôverovali navzájom. Ja som jej dôveroval, ona tie deti vyviedla, ona dôverovala mne, ja som zastavil autobus, bohoslovci, akoby starší synovia, tie dcery dospeli, dôverovali sme si navzájom, bolo to super. Klapalo to aj v nebezpečenstve. Klasická rodina takto sa udrží. Keď takto funguje, najkrajšie na žene je ženskosť. Ženy, dievčatá, chcete byť ženami, chcete, veď to je na vás najkrajšie. Keď žena chce byť ženou, vtedy muž chce byť mužom. Najkrajšie na žene je ženskosť. Chcete byť ženami, naučte to svoje dievčatá, aby chceli, aby boli hrdé na to, že sú ženy. Gender, to je teória chora, nevedecká, chora. To je, keby som nechcem to tak ináč povedať, prasačina, také to je, toto to je. To znamená, takto poviem, jak je. Pozrite, znevažuje ten, kto to hlása svojho otca, svoju matku. Však predsa, či jeho matka nebola žena, či jeho otec nebol muž, biologický otec. Čo to je? On potiera, zapiera vlastných rodičov. Ktorý z tých, čo to hlasajú, vymení svojho otca za susedku a bude mať 2 ženy? Alebo za suseda, aby mal 2 mužov, 2 otcov. Kto to vymení? To je nevedecké a chore. A je to špina. Kto to povie? Kto to nazve? A musí to takto povedať. Keď to nepovieme my kňazi, kto to povie? Čierne je čierne a biele je biele. Sú aj veci sivé, ale toto nie. Odvážne treba povedať. Tak, jak proroci majú hovoriť. Tu, jak sme to počuli z dnešného evanjelia. Kto je prorok? Všetci, čo ste pokrstení. Matka, synu môj nepí. To je prorok. Otec, synu môj nedroguj. Farár, žij mravne. Tí, kto ohlasujú Božiu vôľu, toto sú proroci. To beda by nám bolo. A Svätý Otec ešte pozbudzuje v dňoch zasvetenia. Vy zasvetení ste ešte zvlášť proroci. A kňazský úrad zás prorok. Či beda by bolo, keby proroci nenazvali čierne je čierne a biele je biele. To by bola tragédia. To je konec. Prorok musí ohlasiť. Nešteklivci, hovoril som, vyšetrovali ma, pýtali ste sa niektorí, či ma áno, polícia mi vyšetrovala 3-krát.
Policajti boli zlatí, neboli zlí. Bolo vidno, že proti svojej voli, čo si robili, vyšetrovali. Policajti áno, trikrát. V Belgicku, keď som bol v Bruseli, to myslím, že sa nevrátim, tak nenávistne skočili tam daktori, tie človeče, že do basy a urazení daktori odišli s kočiarom, s deťmi. Som si o vás myslel viac a lepšie, že ste toto, ale nikdy už s vami nič nechcem. Som z vás sklamaný. Aj z Ježiša boli mnohí sklamaní. Hej. Odišiel, som myslel, kričali, zavrieť a hneď tu. O, výborné, v Belgicku sú lepšie basy. Pôjdem do basy. Nebojím sa ísť do basy. Budem sa bojiť, genderistov sa budeme bať? Kúkaj, oni sa neboja. Oni si pochytali šéfov z tých mass médií. Kúkni, jak si ich pekne, kúkaj tu, čo robia. Kúkni sa, jak masírujú ľudí. Kúkni si tu. Kúkni, smelo to treba povedať. Či dostali taký priestor naozaj aj tí, ktorí propagujú klasickú rodinu. Nedostali. A nech ma za to zavrú. To bude pre mňa vyznamenanie. Je to tak. Nedostali. Pozrite, aká demagogia. Gender, žena rovná sa muž. Však to je chore. To je chore. Toto je chore. Nebáť sa. Odvážne povedať. Toto je špina. Tá patrí do chlievika. Tam špinu naspäť do chlievika. Všimnime si pána Ježiša. Keď mi povedal, pán farár, vy ste taký tvrdý. Pán Ježiš bol mimoriadne milosrdný k hriešnici, mimoriadne milosrdný k mytníkom, ale bol tvrdý na farizejov a zákonníkov. Na tých bol tvrdý, ostrý bol. Keď pán Ježiš zobral v chráme, povedzte, čo zobral do ruky, keď tam boli peniazome tí veľkňazi, zákonníci, farizeji, keď tam mali tie svoje obchody v chráme. Chrám to je komplex budov. Nie jedna budova, viac budov, v jednej z tých budov však, tak tam mali dobytok, tam mali oni obchody, kašľali oni na Čo zobral do ruky? Pýtam sa vás. Čo zobral? Nie bičík, bič zobral. A čo zrobil? No, heš, tak? Poprevracal stoly a dobytku jak rozprával? Také reči, ako rozumeli. S bičom na dobytok. Prosím pekne. Keď nazveme tie filozofie, všetky choré filozofie komunizmu a liberalizmu, že to je jak prasnice, keby takto vypustil. Liberalizmus, jak keby vypustil z chlievika prasnice, tak a tie prasnice tak zavalia celé tú našu republiku, našu Európu. A my všetci budeme sa bať, aby sme neublížili prasnici. Jedinečku, len aby sme prasnica, aby mala slobodu. Prasnica len aby slobodu, prasnica do obývačky vbehne, prasnica vbehne do detskej izby, prasnica ide do škôl, do škôlky a my len aby sme prasnici neublížili. Sloboda prasnice. Tu vidíte, to je chyba liberalizmu. Nie je sloboda prasnice. Pozerajme diskrimináciu detí. Jak prasnice naháňajú naše deti do chlievika. To není chlievik, keď učia 4-ročné decko masturbovať v škôlke? Není to chlievik. Počul som podnikateľa jedného, ktorý povedal, keby moje vnúča toto zrobil, ja nesom veriaci, ale strieľal by som so samopalom. No chceme toto? Toto chceme? Jasne, že to nechceme. Prasnicu šup naspäť do chlievika. Ty, keď prasnici budeš dohovárať, buď taká dobrúčka, nechajte naše detičky. No kto by toto robil, prasnici dohovárať? Duša človeka je nesmrteľná. Prejavuje sa v dvoch veličinách, rozum a vôľa. Ľuďom mravným, ktorí hľadajú pravdu, nech sú to veriaci, neveriaci, inoverci, ak úprimne hľadajú pravdu, perfektne sa dá pôsobiť na rozum, rozumové argumenty a na vôľové argumenty. Rozumové, prečo tak robiť, nerobiť a vôľové, ako to robiť a nerobiť. Hej? Toto sa dá, ale skús tí prasnici dohovárať. Na prasnicu platí jedine palica, na zlú prasnicu dobrá palica. Toto a naspäť. Nehovorím o ľuďoch. Rozlišujte, nie na liberáloch hovorím, ale na liberalizmus, ktorý vypustil prasnice. A také prasnice, že je taký chaos nielen v našom štáte, ale v Európskej únii. Toto, čo je samozrejme, tí, ktorí to hlasajú, ich splodil otec, aj matka ho porodila a on bude teraz hovoriť, že si môžeš vybrať. A čo my všetci ostatní? My sme si dávno predtým vybrali a v shode s Božou voľou. Chcete byť žena? Aj vy? Chcete byť muž? Aj vy? Prosím, je tu takto, kto je tu žena a chcel by byť muž? Prosím, v psychiatrii sa to hovorila, neviem to presne medicínsky, porucha.
Hej, keď nejaký muž chcel byť žena, nejaká žena chcela byť muž. V dospelosti môže to byť. Ale nie tak, že my budeme deti k tomu viesť. Však to je prasačina. A my všetci mlčíme. Jak to budeme nazývať? No, prasiatko musíš dnu. No tak jak? Jako? My neprosíme, my žiadame prasáta naspäť do prasačinca. Tam je vaša sloboda. Tam za ohradou. Akou za ohradou? Za ohradou zákona. Poďme ďalej, ďalší krok. Mal som predtým len mužov. Po revolúcii ja som povedal, nikdy v živote viac žiadna žena tu nevkročí. Keď pán prezident Havel urobil amnestiu, ja som mal taký dojem, že z Loboldova všetky väzni prišli ku mne do Žakovec. Títo človeče, to sme mali masakre. To nie, že bitky, to je jak z televízora, to masakre. O 2:00 v noci, v mojej izbe 21 chlapov. Keď to začalo masaker, krv striekala, dolu som zbehnul s nožom, vykročil proti mne. Hovoril, farár, počul som, že si 13 rokov chodil na karate. Pozerám na neho, hovorím, dobre si počul, tak ťa odskúšam. No to by som ti neradil. Si myslím, bože môj, ja si idem byť, či čo to teraz? Prišiel chlapec po lepšovne, otisol ma, čo farár treba, nevidíš? A naraz všetko ľahlo. Zakrvácané, zmasakrované. Ja si myslím, ako vyhodil som na pleco, teraz sme do nemocnice, teraz kúkam do späťaku, si myslím, to čo to dačo luplo z peťaku. Čo to robíš, Jaro? Opravujem si nos. Hej, tak nos luplo. A keď sme prišli do nemocnice, myslím, pre pána Jana, doktorka, sestrička, ja, pán farár, čo to, inekcie, či bez inekcie? Ši, bez inekcie. Ten mu hovorí, mám zavolať policiu? Nie, to je naša rodinná záležitosť. Hej, o 4:00 znova. Hej, a si myslím, neexistuje, že by tu boli ženy. Tu v našom, nebudú ženy, to som povedal ja, farár. A pán Boh povedal, budú. A donesli mi v piatok po obede dievčatko. Vyholená lebka, žuvačka, cigaretky. Tak si odplula, tu tak vlasy vpredu, tak. Vyhodila tu. Myslím, no nazdar, to čo máte? Farár, našli sme ju na stanici. Čo? Keď ju tam necháme do pondelka, vieš, čo z nej bude? Čo? Jo, to nehovorte. Piatok rýchlo po obede ešte som volal. Hej, ešte koho zachytiť. Úradníci už boli na odchode. Jo, pán farár, viete čo? Pošleme policiu. Prečo? Nie, to v pondelok, v piatok už nebol nikto, už som nemal nikoho, som zavolal zo susednej dediny jedno dievča. Hovorím, poď prosím ťa tu, poď postrážiť mu, tu mám jedno dievča, v 3 izbách sme 56, na mojej izbe 21 chlapov, teraz neviem, či ja mám s ňou spať, či ona pri mne, či ja, kde to teraz? Ja by som ju strážil. A teraz si zoberte, hovorí, zavolal som to dievča, v knižnici som prerobil tam, čo sme mali, aj kultúrnu, aj knižnicu, aj kanceláriu, všetko dokopy, rýchlo som tam dal guľu, hovorím, tu máte. Hovorím, čo to dávaš, pán farár? Hrnec. Na čo hrnec? No v noci pochopíte. Hej, tu som zatlačil, zamknul som ich. Hej, hrnec, miesto vecka, hej, tak to mali. A boli tam ženy. Boli ženy. A teraz si myslím, bože môj, ona má 14 rokov. Ty to je prúser. Pondelok som volal tu do mesta a teraz volali, pán farár, vy ju máte, veď už ju hľadáme. Pošlem policiu. Prečo policiu? Ja vám ju nedám. Viete, že jej otec sedel 10 rokov v base a matka 7 mužov vystriedala? Ja vám ju nedám. Čože? Tak vám ju vezmeme. Tak na silu. Tak budete sa hanbiť pred štátom, pred ľuďmi aj pred Pánom Bohom. Ja vám ju dobrovoľne nevydám. Bum, telefon dolu. Povedať jedna vec, urobiť druhá. Teraz rýchlo za riaditeľkou, či by mi nevzala 14-ročné. Pán farár, 14-ročné, ty to je riziko. A tak keď vy riskujete, budem aj ja. Zobrala mi. Po roku prišla na to sudkyňa. Prišla, pán farár. Keby sme na to prišli, farár, nefarár, vy si idete sadnúť. No ale ste na to neprišli. No ale keby sme prišli, ale ste na to neprišli. Hej. Ja už som sa smial, už 15 ročí už bolo v pohode. No riskoval som a vy strašne riskujete. A pán Ježiš neriskoval. A s čím? Za poštolmi. Že on nerobil výberové konanie, ani nábor, ani výber. Modlil sa celú noc a ukázal ty. Petra, takého chvastuna, Jana a Jakuba, však to sú synovia Hromu, Boanerges, Tomáša, takého neveriaceho, Juda, nevie sa od svojej rodiny, nevie sa od pôdy otrhnúť. Hej. A Natanael, pletkár. Hej. A ešte, jak by sme hneď povedali im chyby. Hej. Nič dobre není z Nazareta. To najlepšie máme z Nazareta, Natanael. On to už dneska vie. Hej, tedy pletkoval. Hovoril, nič nie. Prosím. A vidíte, pán Ježiš zobral tých ľudí, riskoval, oplatilo sa. A vidíte, pani sudkyňa, ja som riskoval, oplatilo sa. Hej, ale teraz, rodičovské bolo. Ja pozerám z tých mojich chlapov, jeden sedel za vraždu,
vytetované tak oči tu, tak. On keď pozrie na ženy, vždycky sa ho zlaknú. On sa z toho má radosť. Pozrie na ženy a oni tak sa trasú. Hej. A teraz tí chlapi, čo len v monterkách alebo v riflách, teraz prišli a tí chlapi, a kúkam naraz, oni obleky, tam, tak to nám donesol z vreca, nevedeli sa vtesnať do toho, ani to nevedel, tak sa tá úzka, to ako bolo na hrudi, tak to nevedel, či sa vydýchnuť na bruchu, nadúchnuť. Ako takí dvaja divokí, to ten mal ešte pásku dookola, vytetované oči, dlhé vlasy. A kde idete? Na rodičovské. A komu? No Zuzane, však má rodičko. A to je ako vy viete? Však podpisujeme jej žiačku. Si myslím, no nazdar. A ona sa chválila v škole, že ja mám od toho otca mám podpis, od toho otca. Prosím. No a teraz si zoberte. Riaditeľka hovorí, pán farár, keď prišli tí dvaja divokí chlapi od vás, viete, aký sme mali strach? Sadli si do strednej rady, do prvej lavice, všetci úctivo odstúpili na bok, hej, a hovorí, my sme mali taký strach a sme sa pýtali, čo vy tu robíte? Prišli sme na rodičovské. Áno, samozrejme. A komu? No Zuzane. Aha. A čo? On zastupuje otca a ja matku. Vtedy sme sa z toho zasmiali. Dobre. To bolo pár rokov dozadu. A dneska je to realita. Takí dvaja prídu kľudne a jeden zastupuje otca, jeden matku. Jeden z tých mojich chlapov mal vynikajúceho kamaráta, sudcu. A keď takí dvaja budú mať sudcu kamaráta, ešte psychiatra, ktorý bude prevrátený hovoriť, ešte lekára, ktorý bude za peniaze prevrátený hovoriť, politika, novinára. Nehomosexuáli sú zlí ľudia. To ma prevracajú v médiách. Pýtam sa, žije tu takto z vás 24 rokov s homosexuálmi? Ja. Ja s nimi žijem. To poviem tak priťahnuté za vlasy v registrovanom, nepoviem partnerstve, ale môžem povedať partnerstve. Akom? Ja som otec a to sú moji synovia. A tam sú aj dcery, lesby. Pýtam sa, kto z homosexualistov, nehomosexuáli sú nebezpeční. To sú väčšinou skromní, zastrašení, hocikedy, ako labilní ľudia často, u mňa aspoň vidím. Mnohí z nich sú čestní, statoční ľudia, homosexuáli. Skutočne, sú to aj dobrí občania. Nie, tí sú nebezpeční. Homosexualisti, tí sú nebezpeční. Kto to je? Kto prevratene rozpráva za peniaze, za postavenie. Tí sú nebezpeční. Tí vypúšťajú tie prasnice potom z toho chlievika. Toto tu prevratene rozprávajú. Psychiatri, niektorí, mnohí psychiatri, tých 300 osobností, čo sa podpísali, že nesúhlasia s tou celou filozofiou, tak prosím, tam sú ich mená na internete, si ich pozrite. Statoční psychiatri, lekári a mnohí aj iní, ktorí sa nepodpísali, ale s tým nesúhlasia. Ale sú takí, ktorí psychiatri prevratene hovoria za peniaze. Tí sú nebezpeční. Tí sú nebezpeční pre náš národ. Sú politici, ktorí za peniaze, za postavenie prevratene hovoria. A novinári, samozrejme, tých je celá kopa. I sú aj statoční, áno. Ale sú takí, čo za peniaze, za funkcie prevratene hovoria. Títo sú nebezpeční. Tí vypúšťajú prasnice potom von. Sexualisti, nielen homosexualisti, môžu to byť aj heterosexualisti. Vidíš? Nie, že by sme nejak ubližovali takomu. Môžu tu byť všelijakí istí. Vidíš, za peniaze prevratené hovoria. Kto im to povie, keď nie my farári? Čítam z knižky, ktorá sa volá Život. Skús mi to vyvrátiť. Nože, poď. Pýtam sa, kto z tých homosexualistov sa stará o homosexuál, aby mali kde bývať, čo jesť a čo obliecť. Prosím, ja sa o nich starám. Pýtam sa, kto z homosexualistov majú pekné reči o nich. Prečo? No to je tá správna otázka. Prečo to robia a kto ich vlastne vedie? Toto je správna otázka. Nehovorím o statočných homosexuáloch a o statočných lesbách, ktoré ma majú radi a ja ich mám rád. Nehovorím o statočných prostitútkach, ktoré boli predtým všelijako a dneska ma majú radi ako otca. Ja o tých nehovorím. Ja hovorím o tých, ktorí prevrátené hovoria pre nejakú výhodu. Je to už veľa rokov naspäť, ja mám 55 rokov, a ešte som bol na gymnáziu
a učili nás autoškolu. Autoškolu, áno. Prišiel tam, neviem, nejaký zastupovať. Bol fachman, perfektne jazdil na aute, perfektne vedel vysvetľovať značky, perfektne, ale čo spravil? Si predstavte, ako keby omylom naraz fúknul do toho, vtedy boli tie, neviem, jak sa to volali, meotáre, jak sa to, diapozitívy, čo premetali, jak sa to volá. No, to je jedno. Jako? Projektory. S tým projektorom on tak dával tie značky, auta a naraz, čuduj sa svete, na celej tabuli holá žena. Pif. On, ako keby, potom videl, že daktorí chlapci zareagovali a on začal púšťať tie holé ženy. Ja som sa dvihol a som povedal, tak idem preč. On povedal, nie, ako v poriadku. Sexuálna výchova. Tu to máš. On je odborník, fachman na to, na autoškolu. Učil nás všetkých, jak máme jazdiť. To nebol problém. Problém bol, že ten odborník nebol morálny. Tam je problém. Správne je, keď učíme sexuálnej výchove. Ale ten odborník nestačí, že je odborník. On musí byť morálny, kvalitný človek. Prosím, nestačí, že on je odborník v profesii. Musí byť v úvodzovkách odborníkom aj v morálke. Keď nie fachman, na slovo vzdatý, aspoň dodržiava tú morálku. My si chceme zvoliť, ktorí nás budú učiť autoškolu, naše deti. Nie nemorálny. On keď začal tam nahé ženy dávať, povedal, však čo na tom? Však aj Pán Boh stvoril ženy a nie je to krásne? Áno. Lenže jeho nemorálnosť spočívala v tom, že on nás učil na ženy pozerať jak na samice. V tom je nemorálnosť. Ženu znížil na zviera, jak samec na samicu. A žena predsa je moja rovnocenná partnerka. Žiadna samica. Čo to je? Vidíte to? Toto je nebezpečenstvo. Toto je nebezpečenstvo. Tu sa pozrime. Hej, tu sa pozrime. Koľký kričia, že sú odborníci. Všimni si, stáva murár múr. Stáva múr. Hej, stavia múr, majster ho pochváli, výborný múr. Príde jeho stavby vedúci, výborný múr. Príde jeho projektant, výborný, architekt, vynikajúco, medaila. Ale príde policajt a povie, murár do basy, ukradol si tehly. Vidíš to? Vidíš to? A príde farár a povie, murár na spoveď a vráti tehly. Ty si kradol. Aha. A teraz sa naučme toto. Keď farári rozprávajú do medicíny, čo rozprávajú do medicíny, keď oni nie sú lekári? My nehovoríme do medicíny, lebo každý tvoj skutok uvedomila ľudská činnosť, skutok, ktorý rozumová bytosť robí. Môžeme pozrieť z rôznych aspektov, pohľadov. Profesný, čiste lekársky, do toho farári nerozprávajú. Ale prosím pekne, občianskoprávny a cirkevnoprávny. Z Božieho hľadiska, morálny alebo nemorálny. Do toho farári rozprávajú. Ak povie, prečo farári hovoria do športu, keď nie sú športovci? Prečo farári hovoria do politiky, keď nie sú politici? Dávaj pozor, synu môj, dcera moja. Ak ty zabališ nemorálnosť do medicíny a zakrieš to profesiou, príde farár, rozbalí a povie, aký skalpel a aký postup pri medicíne, to je vaša vec, ale tu, pán primár, ste boli nemorálni. Vy ste spáchali eutanáziu. To je nemorálne. Nech sa páči, zavraždili ste tu na človeka. Vidíš? V športe doping, alebo povedzme, že sa dá kúpiť ten športovec, dá sa predať, tam budeme do športu hovoriť. A do politiky? Keď zabališ nemorálnosť do politiky, tak budeme aj do politiky rozprávať. Veď nás by Pán Boh zobral na zodpovednosť, keby sme nerozprávali. Jak to? No ja keď takto robí nemorálne, ja nehovorím do profesie politiky, ale hovorím do nemorálnosti. Ja som potom stále vo svojom obore. Všimnite si, lekár, psychiater lieči telo, psychiku. Ale prosím, to sú choroby tela a psychiky. Všimnite si, úplne zdravý na tele, má dobre CT, není schizofrenik, nie je psychicky zdravý a predsa má bolesť. Čoho? Rozumie, srdce. Zomrel mu takto pri havarke. Skrachovala mu firma. Tam nestačí chirurg ani psychiatr. Musí byť psychológ, povedzme teológ. Ale dívaj sa, dakomu ani nezomrel nikto, ani aj zdravý všetko a predsa je nesvoj. Čo on má chore? Čo ho boli? Duša. Vidíš to? Lekár, psychiatr hovorí tu.
spodná časť toho človeka. Vyššie hovorí psychológ a najvyššie hovorí farár. Nech sa páči, tam je chirurg duše. Jedine farár môže povedať, a ja ťa rozrešujem. Kňaz, nemôže žiaden psychológ, žiaden chirurg, ani psychiatr, nikto. Vidíš to? A keď my hovoríme do choroby duše, tak sa nám vysmievajú, akí ste odborníci. WHO, Medzinárodná zdravotná organizácia, zastrešuje týchto tu dolu. Hej, ale nemôže už hovoriť, neviem, či môže kompetentne do psychologa, ale určite nie do teologa. Nech sa páči. Tak to treba poukladať. Všimnite si, keď takto z dejín čítal 1683. Pod Viedňou, pri Viedni, boli Turci, áno. 200 000 armáda. Európa 16. a 17. storočie sa zvíjalo v bitkách. Nazvali, že to je náboženské bitky. To není pravda. Bol som v Afrike, v Sudáne povedali náboženská bitka. Hore moslimovia, dolu kresťania. To není pravda. Rozoštvali šikovní, urobili náboženský konflikt. O čo išlo? O naftu, kamaráde. Tam šlo o naftu. A to sa pekne skrylo. A čo bolo v stredoveku? Majetky. Tam bolo. A nábožensky to bol, výborne to pasol, podfarbili to tak, raz tak, raz tak. Na obidvoch stranách sa urobili chyby. Na obidvoch. A prosím pekne, prišli Turci. 1683 boli pri Viedni. Nemal kto sa postaviť s panovníkom proti zaplave tureckej. 200 000 armáda. Európa sa klepala. Poľský král Jan Sobieski zozbieral pozbierancov 64 000 statočných chlapov, vojakov. Prišli 12. septembra mena Panny Márie. Neskôr pápež vyhlásil tento deň, hej, ako sviatok Panny Márie. Mena Panny Márie. Odslúžila sveta omša v poli. Král Jan Sobieski išiel na sväté prijímanie. 64 000 armáda vyprašila 200 000. Prečo? Lebo sa zjednotili. A prečo? Lebo sa nebáli. Bojovali za veci Božie. Čo chcem ja touto kázňou povedať? Zjednotiť všetkých statočných ľudí. Nelen kresťanov. Treba aj inovercov, statočných ateistov, lebo sú takí. Nevyzývam k nenávisti k liberalistom. To som nepovedal. Prišiel ku mne jeden inžinier, liberál, a povedal mi, pán farár, ja som liberál a neveriaci, ale strašne sa mi páči, čo vy robíte. Ja hovorím, pán inžinier, sú aj ľudia, ktorí sa úprimne milia a vy ste jeden z nich. Pán farár, ja neverím Boha. Hovorím, ale Boh verí vo vás. Čo? Ja verím, že Pán Boh nájde spôsob, jak vás dostať do neba. Jak to? V našom evanjeliu sa píše, nie ten, kto mi hovorí, Pane, Pane, ale kto plní vôľu nebeského Otca. A vy ste ju našli tam, kde sa najťažšie nachádza. Kde? No v bezdomovcoch. Vy nám pomáhate. Tam je skrytý Kristus. Ináč by ten farár bol chorý, keď to také dačo robí. Čo by to tam? Ja som na doživote zavretý? Nie na 8 hodín, na 16, na 24 a s prestávkou na 25. Hej, prosím, som zavretý s nimi na doživote. Jakú ja mám vyššiu kariéru? Vrchol mojej kariéry, dedinský farár, v najmenšej farnosti na Spiši. Preto sa nebojím, ja do menšej nemôžem ísť. Mňa všade, kde vykopnú, mňa len povyšia. Hej. A kto mi vezme bezdomovcov, to len sa potrestá. No, tak prosím. Chcem vás vyzvať, nie k nenávisti, k jednote, k láske a k odvahe. Amen.